Yes. Čaute, za chvíľočku sa vyberiem do Liptovského Jana, kde je opustený vlek. Tohtoročná zima je úplne hrozná, tak uvidíme, či tam vôbec bude sneh. Všetky vleky v celom Československu, ale aj v okolitých krajinách sú momentálne pre pandemické opatrenia zavreté, ale netýka sa to tohto vleku. Tento je v takomto stave od roku 2015. Niekde tu v týchto miestach sa nachádzala požičovňa lyží. Mali tu aj vlastný bufet a taktiež vlastnú lyžiarsku školu. Čo sa vlastne stalo? V tom roku 2015 spoločnosť, ktorá ho prevádzkovala, sa dostala do finančných problémov, do konkurzu. Všetko začalo chátrať. Tu sídlila záchranná služba. Pôjdem sa pozrieť do všetkých jeho miestností a ukážem vám, v akom to je stave, čo dokážu ľudia spraviť za taký krátky čas. Tu sú ešte lístky. Nerozumiem tomuto stavu, že keď niečo sa na Slovensku opustí, dokáže sa to zničiť za neskutočne rýchly čas, proste neviem. Taký hasiaci prístroj, ktorý predpokladám, že bude vystriekaný, no jasné, ako vždy. Smutné, že to nie je vôbec zabezpečené, že sa tu ľudia dostanú hociako len tak. V budove sa nachádza ešte jedna miestnosť. Nejaká technická, alebo ako by som to nazval, pre vládanie vlekov. Sú nejaké tlačítka. Kalendár z roku 2013, ale ukončili to v roku 2015. Zatvorím to. Aspoň takto. Na týchto vlekoch trénovala aj Petra Vlhová v rokoch 2011 a 2012. Je to súčasná majsterka sveta v obrovskom slalome, v lyžovaní. Zachrániť, keby sa chcelo, a investor chce zachrániť, len je tu problém s pozemkami. Pozrieme do budovy, kde boli asi ubytovaní vlekári. Už na prvý pohľad je známe, že to asi bude nie v dobrom stave. Tak sa pozrieme, čo sa tu nachádza. Nejaké obračenie.
postele. Dávajte pozor, tu je to veľmi nebezpečné. Nejaké hniezdo pre vtáčiky. To vie, či tu niekto aj nespával. Na každých takýchto starých chatách sú nepochopiteľné schody, ktoré sú veľmi strmé a dúfam, sa tu nezrobím znova ako pri tom ratraku. Cez pásy už rastú stromy. Takto tu odpočívajú ratraky, ktoré svahy upravovali niekoľko rokov. 2015 roku tieto ratraky ešte normálne slúžili, úplne boli v pohode. Za chvíľočku dám fotku, budete vidieť, ako za krátky čas tí ľudia to tu rozdrbali na sračky úplne. Taká rozsedačka, lekár celkom mal komfort. Už niektoré budíky pozerám, že chýbajú, samozrejme rádio. Keď sa budete pohybovať okolo opustených budov, tak si dávajte pozor, sú tu rôzne jamy a diery, ktoré nevidíte, keďže tu je sneh. Tu šli kotvy na konečnú časť vleku. Boli tu fakt výborné akcie, maškárne plesy na lyžiach, nočné lyžovanie, snowboardistické akcie, skoky, takže bolo to fakt veľmi dobre spravené. Je toho veľká škoda. Tento vlek vlastne odkúpila spoločnosť, ktorá má pri československých hraniciach taktiež nejaký vlek, no len dostali sa kvôli pozemkom do sporu s majiteľmi, ako to na Slovensku vždycky býva. Takže osud tohto vleku nie je úplne známy. Je logické, že keď niekto chce investovať do toho, tak musí mať nejaké istoty a nejaké zmluvy, ktoré pre toho majiteľa sú takou nejakou zábezpekou, že áno, zainvestujem do toho a budem to mať aj nejako vrátené. Ten majiteľ má vlastne plány také, že urobí v Liptovskom Jáne z tohto také stredisko, ktoré by bolo celoročne navštevované. Prvotné investície tu mali byť rozdelené do niekoľkých fáz. Tá prvá fáza mala byť až 6 miliónov eur, to je neskutočná suma. Mala sa tu obnoviť štvorsedačka a tak ďalej. Vlastne obnova celého zasnežovania, osvetlenia, proste všetkého. Že by to šlo. Tady ako vždycky vykopnuté, rozkopnuté s plantov, tu to vidíte. Ideme sa pozrieť do ďalšej časti. Tu je to tiež rozbuchnuté ako inak. Počkej, to dám takto. No. A tu sa nachádza nejaká technická miestnosť. Takže tu sa pozrieme na to, v akom je to stave. Tu sú nejaké žinienky, alebo čo to vlastne je?
Čo tu spávali? Čo mu chýbalo? Tu bol nejaký telefón, nejaká ústredňa. Okná vybité komplet samozrejme. A dokonca nejaký idiot si tu rovno pálil ohník. Jaj, ľudia, ste vy banda idiotov, fakt. Za 5 rokov, 6 rokov, čo vlek nefunguje, ho takto zničiť úplne od začiatku až po úplný horný koniec. Poklop. Samozrejme chýba. Keby niekto drbol, tak je dolámaný, takže mu ani Pán Boh nepomôže. Horná stanica z tohto pohľadu. Ešte ma napadla taká myšlienka na záver, že je tu celkom čulý ruch, dookola ľudia stále chodia a za tých 5-6 rokov, čo tu stoja tie ratraky, to sú tak okna povytlkané, všetko povytrieskané, to nikto nepočul, nevidel, alebo nerozumiem tomu, či niekto chcel, aby to v takomto stave zostalo tomu ďalšiemu majiteľovi.